Prvý kontakt s vedou bol na štúdiách Fakulty elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, kde som mal možnosť pracovať na výskume svetlo emitujúcich diód. Bolo to pre mňa veľmi vzrušujúce, pretože pri tejto vedeckej práci som sa dostal veľmi blízko objavu. No a už podvedomí som mal pocit, že chcem takéto niečo asi zažívať a k tomuto objavu sa znova dostávať. No a pri najbližšej príležitosti, zrejme asi spontánne, som sa dostal k skupine optikov v Žiline, kde pracovali chalani na optických vláknach. No a tak sme začali spoločne rozvíjať naše nápady a myšlienky. Pretavili sme to do technológií, ktoré sú dneska patentovateľné a komerčne úspešné. Dobré ráno. Svetlo ma fascinuje od malička. Vždy som hľadal krásu vo farbách a v svetle. Dostal som sa cez štúdia až ku LED diódam, laserom a hľadám v tom nové objavy. Objavujeme nové efekty na zariadeniach pomocou najmenších technológií, nanotechnológií. K samotnej vede som sa dostal takým spôsobom, že ma odjakživa fascinovalo vedieť, akým spôsobom veci fungujú. Častočne uspokojenie na moje otázky som našiel na hodinách fyziky, chémie a ostatných prírodných vied a preto som neskôr išiel študovať na Matematicko-fyzikálnu fakultu Univerzity Komenského a po jej skončení som nastúpil na katedru fyziky Elektrotechnickej fakulty Žilinskej univerzity, kde som sa začal zaoberať optikou, fotonikou a neskôr technológiou optických vlákien. V súčasnosti sa venujem výskumu optických vlnovodov. Mňa osobne veľmi zaujíma, ako interaguje svetlo, ktoré sa cez tieto vlnovody šíri so samotnými vlnovodmi a ako je možné využívať zmeny parametrov týchto optických vlnovodov na detekciu rôznych fyzikálnych veličín. Fotóny ako elementárne častice sú veľmi zvláštne častice, lebo za istých okolností sa správajú ako vlny, za iných okolností sa správajú ako častice a hlavne vlnové vlastnosti týchto fotónov sa využívajú pri konštrukcii senzorov optických vlákien a vlnovodov. Dneska z 10 urobili 9. Taký termín som tento semester ešte nemal. No už ani nebudeš. To sa mi nechce veriť ani. A u teba ako? Koľkých študentov si vyhodil na skúške? Dneska bol dobrý termín. Spravila polovica. A nehovorí sa vyhodil, ale nespravili skúšku. No, správne. Není čo? Takto s konvenčným optickým vláknom sa priblížim k jednému siloxánovému vláknu a vlastne pritlačím ho k druhému. Dobre, krásne sa tie vlákna spájajú. Výborné. Môžeme to spraviť ešte na druhom mieste. Sú pružné, tak dúfam, že tým odtrhnutím sa mi to nerozpojí. No a teraz môžem odlepiť toto konvenčné? Áno, poďte naspäť. Ale fajn. Ostalo to držať. Fajn. Výborné. A dalo by sa pozrieť v mikroskope, ako vyzerá ten spoj ďalej? Uh-huh. Takže najprv urobíš kružnicu a potom ten voľnovod. Takže v dvoch krokoch. Áno, teraz mám zaostrené. Pustím program. V
tomto laboratóriu študenti robia svoje diplomové a doktorandské práce na uvedených technológiách pomocou siloxanu. Pripravujú si tu rôzne vzorky, dosahujú tým potom rôzne miniatúrne mikrosúčiastky, ktoré potom slúžia ako senzory pre optiku a optoelektroniku. Vyrábajú si tu tie súčiastky pomocou laserových technológií, potom si ich dokážu pomerať pomocou niektorých analytických techník, ktoré tu máme, a meraní. No a na záver samozrejme dokončia svoje finálne práce. Výborne. Ako chlapec som sa snažil spútať prírodu do krabice ešte na Svahochodských vrchov, keď som so sieťkou naháňal motýle po lúkach. Dnes ma z tohto bolí svedomie, ale v skutočnosti naučil som sa pri tom pár vecí, ktoré som o prírode dovtedy nevedel. Napríklad už na krídlach motýlov som spoznal, že existujú rôzne sfarbenia. Napríklad niektoré na chemickej báze, to som pochopil až neskôr. A tie druhé na štrukturálnej. Tie sa mi oveľa viac páčili, mali krásny lesk a oveľa viac priťahovali pozornosť. Časom sme zistili ešte pri našich štúdiách takýchto živočíchov, že práve takéto štrukturálne a pestré sfarbenie motýlov je založené na fyzikálnej podstate, a bližším odhalením sme zistili, že sú to vlastne nanotechnológie a nanoštruktúry, ktoré to dokážu. Pri prechádzkach prírodou s obľúbou pozorujem chrobáky, ktoré vytvárajú štrukturálne farby. Tieto štrukturálne farby sú vytvárané mikroštruktúrami, ktoré sa nachádzajú v krovkách týchto chrobákov. Vlastnosti týchto mikroštruktúr sa snažíme implantovať do technológií, ktoré vyvíjame. Musíš stále tie semienka žmoliť v ruke? Ani nie, ale stále rozmýšľam, čo by sa z toho dalo spraviť iné ako repkový olej. Keby to bolo menšie, niekoľko 100 nanometrové, tak máme peknú mikroštruktúru. Paráda, no vidíš. A takto sme sa stretli v jednom laboratóriu a zistili, že rovnako rozmýšľame nad prírodou. Keby sme na tom urobili nejaký delič, že spojíš tie vlákna, alebo bragovú mriežku. Áno, bragová mriežka je fajn. Mohol by si to aj naťahovať a je to elastické a má to ďalšie výhody. Proti telekomunikačným a štandardným vlákam je ano. To, že tie materiály je veľmi flexibilné. Jasné. Pri výskume optické vlastnosti polydimetyl siloxanu ma napadlo, či nie je možné vytvárať z tohto materiálu optické vlákna. Tak som to jedného dňa skúsil. Toto je koľkátka? 500 nanometrová? 555. To môže to 50-ka objektívne vidieť. Dáme 100-ku. Ešte raz, len sa nesmiem stať. A už je tam, fajn. Takže teraz tým, že si to vlákno na túto mrežu dal, tak môžeš na tom skúsiť urobiť nejaký senzor. Tým, že budeš tú mrežu rozťahovať, tak by sa ti malo meniť prenesená vlnová dĺžka spektra. Jasné. No a mriežka aj perfektná. To vidíš, že je úplne čistá. Aplikácia je tak pekná. No, toto je pekný výsledok. Keby si ešte to vlákno spravil tenšie, asi by bolo treba tenšie, ne? Jasné, to časom. Na tom sa pracuje. Podarilo sa nám vyvinúť technológiu ťahania optických vlákien z polydimetyl siloxanu, ktorá umožňuje pripravovať polydimetyl siloxanové optické vlákna v rôznych dĺžkach. Ale keďže polydimetyl siloxan má relatívne veľké tlmenie, majú význam len krátke vlákna do dĺžky 1 cm, ktoré je možné používať na prípravu rôznych vlnovodných optických prvkov. Ono, keď sme zistili, že nie sú použiteľné ako náhrada klasických optických vlákien, tak sme smerovali náš výskum k vývoju malých senzorických aplikácií pomocou takýchto polymerných vlákien.
Samotná technológia prípravy optických vlákien bola patentovaná na území Slovenskej republiky a bola taktiež v spolupráci s Centrom vedecko-technických informácií Slovenskej republiky podaná medzinárodná PCT prihláška. CVTI urobilo ďalej evaluáciu ďalších sprievodných objavov, ktoré sme urobili, a ďalších technológií. V rámci tohto boli podané prihlášky národných patentov. No a boli urobené aj kroky na komercionalizáciu tejto technológie. Ďalšom je snaha o komercionalizáciu vyvinutých technológií a táto komercionalizácia by sa mala realizovať prostredníctvom univerzitnej spinofirmy, ktorá by mala byť založená v spolupráci opäť s Centrom vedecko-technických informácií Slovenskej republiky a Žilinskou univerzitou. No a pomohla by ďalšiemu procesu transferu tých technológií do praxe a do života.